Vítajte vo vedeckom okienku. Zase som tu ja, Katka. A ja Dominika. Dnes sme si pripravili pre vás taký malý testík. Skúste porátať, koľko je dvojek v tomto obrázku. Ale rýchlo. 3, 2, 1, stop. 8. Ako si to vedela tak rýchlo? Veď to je jednoduché, veď boli farebné. Akože farebné? No červené boli. Tak potom je to jasné. Ak ste obyčajní ako ja, alebo väčšina ostatných ľudí, bolo to pre vás ťažké, ale ak ste výnimoční ako Dominika, tak ste tento obrázok videli nejako takto. Fakt? A to čo mám za špeciálnu schopnosť? No táto špeciálna schopnosť sa volá synestézia. A čo to je? No synestetici sú predsa ľudia, ktorí vidia čísla farebne. Alebo napríklad sa im zdá, že niektoré chute sú tupé alebo ostré, alebo sa im zdá, že niektoré hudobné akordy chutia nejako špecificky. Hudobné akordy chutia špecificky a tupé chute? Hudobné akordy... No, čo? Synestézia je skrátka niečo ako prepojenie zmyslov. Ale ja nepoznám nikoho, kto by videl farebné číslice. No, tak to možno o tom iba nevieš, pretože takýto typ synestézie má zhruba každý 90. človek. Fakt? A to znamená, že je veľká šanca, že je jeden aj u vás v triede. Tak to možno mám aj v telefóne nejakého kamaráta. A je to vlastne dobré alebo zlé byť taký synestetik? Môžeš mať napríklad výhodu pri tom, keď chceš porátať dvojky na obrázku z pätiek, ale na druhej strane niektorým synestetikom sa napríklad milia dni v týždni, pretože ich majú rovnakej farby. Alebo môžu mať napríklad problém s počítaním, pretože 5 a 8 sú pre nich rovnakej farby. Tak to by som tu možno, že vôbec nebola, keby som mala takú schopnosť, že si pomeniem štvrtok a útorok. Ale zaujíma ma to, že či to náhodou nemá niečo s pamäťou alebo so spomienkou, pretože ja, keď som bola malá, tak sme mali na chladničke také magnetky farebné a dvojka bola, tuším, červená, 5 bola, tuším, oranžová, 4... No, nie je to zlý nápad, ale pravdepodobne to tak nie je. Záleží to totiž od toho, ako funguje mozog synestetikov. V mozgu každého človeka je totiž centrum, ktoré voláme centrum farieb. A u synestetikov je toto centrum aktivované, keď vidia písmená alebo čísla, ale príliš rýchlo na to, aby to bola spomienka. Takže je veľmi pravdepodobné, že synestetici tie čísla alebo písmená naozaj farebne vidia. Tak to mi môžete závidieť taký farebný svet, nie? No tak trošku ti aj závidím, ale na druhej strane vyzerá to tak, že mnoho ľudí, ktorí si o sebe nemyslia, že sú synestetici, tiež majú nejaké synestetické zážitky. Napríklad sa im zdá, že niektoré vône majú nejakú farbu, napríklad levandulová môže byť zelená alebo zázvor čierny. Takže asi to bude tak, že trochu synestetici sú aj ľudia, ktorí by to o sebe nikdy nepovedali.